Labuďa, prídi na rock show. Labuďa. Labuda. Bol si už na rock show. Bobo, ako si ty spomínaš na začiatky rock show celkovo? Začiatky rock show, moje spomienky sa začínajú niekde v 90. rokoch, keď som bol ešte študent a mladý človek. V tej dobe zhruba som začínal hrať na gitare, ako 17-18 ročný chalan. Priestoru pre hranie veľa nebolo, takže rock show v Ráble ako také, tento projekt, prišiel veľmi príhodne a človek mal pocit, že sa teda môže realizovať a dokonca sa to aj podarilo a človek sa na rock show, teda v mojom prípade ja, aj realizoval. A spomínaš si na to ako? V podstate prvýkrát, keď si sa dopočul o rock show, tak už to bolo, že ťa zavolali, že poď si zahrať, alebo... Nie, ja som mal vlastne v tomto asi celkom šťastie, nakoľko v tej dobe som spoznal Juraja Čokinu, ktorý je vlastne človek, ktorý tú rock show začal robiť. A nejak ma vťahol do toho diania a keďže som hral na gitare, tak som v podstate začal mať pocit, že som toho súčasťou a dosť som mu s tým rock show aj trochu teda pomáhal. A vtedy som si uvedomil, alebo som si v duchu povedal, že nakoľko hrám na gitare, že teda chcem kapelu, ktorá sa tam objaví. A to sa mi nakoniec aj podarilo, dal som dokopy nejakých ľudí a začali sme hrávať s tým, že ten priestor som pred nami alebo pred sebou ako hudobník začínajúci videl. A to bola vlastne aj podstata toho rock show a myšlienka, ak som ju správne pochopil v tej dobe. Ja ti poviem, že my keď sme začínali a celá tá partia alebo generácia okolo týchto ľudí, s ktorými sme skúšali pod kinom a snažili sme sa mať prvé kapely a tak veľa z nás to vnímalo vtedy tak, že zahrať si na rock show, to by bola už tá méta proste, kedy by sme si pomohli povedať, že áno, už sme riadna kapela, už si môžeme začať zahrať na rock show. Ako to bolo pre vás? Vlastne si to povedal celkom dobre a presne. Tiež sme pôsobili ako kapela v skúšobni, boli to pivnice, ktoré neboli viac menej uspôsobené na to, aby si tam kapela mohla zahrať, ale boli sme radi v každom prípade, že nám mesto poskytlo tieto priestory a začali sme hrať. A rock show ako také tiež nám dávalo tú nádej, že si raz zahráme niekde na pódiu, alebo že si vôbec niekde zahráme, nakoľko v tej dobe toho hrania na verejnosti a živej hudby už nebolo veľa. Takže áno, určite sme boli radi, keď nás Juro Čekina na tú rock show pozval. A začalo to teda dávať pre nás ohromný zmysel, nakoľko sme vedeli, že nezostaneme hrať len v pivnici, ale že sa nakoniec dostaneme pred ľudí. Čo bolo vlastne aj cieľom a je cieľom podľa mňa každej kapely a každého mladého chalana, ktorý na hudobný nástroj v kapele hrá. Samozrejme, že došlo k tomu, že sme začali viac cvičiť, začali sme viac komunikovať, začali sme viac tvoriť, pretože sme vedeli, prečo hráme a prečo tvoríme. A rock show bola príležitosť, kde sme zúročili a zúžitkovali všetko, čo sme sa za to určité obdobie naučili. A predviedli sme to vlastne ľuďom. Odozva bola dobrá, určite. Ja som bol vždy spokojný. Ja si pamätám, že my keď sme začali hrávať pod kinom, vtedy tam bol enormný pretlak ľudí, ktorí chceli robiť hudbu a v každej skúšobni sme boli minimálne 2 kapely. Fungovalo to podľa mňa veľmi, veľmi dobre, svižne. Teraz je situácia možno, že iná. Ako to bolo, keď si začínal ty, keď ste sa chceli dostať na rock show? Boli tam nejaké trenice napríklad medzi vami, že tá kapela, chcem byť lepší ako tí druhí, aby som si tam ja zahral, alebo tak? Čo sa týka priestorov, ako takých tých skúšobní, ktoré mesto poskytovalo kapelám, ktoré sa tu začali dávať dokopy, nebolo veľa samozrejme. Tiež to bolo tak, že sme sa netlačili, ale na základe vzhľadom k tomu, že sme sa vedeli dohodnúť, boli sme aj možno 3 kapely koľkokrát v jednej skúšobni, ale fungovali sme veľmi dobre. Boli sme tak blízko pri sebe, že sme
sa mohli porozprávať o hudbe, aj sme sa často rozprávali. Samozrejme, že medzi nami vznikali ako medzi kapelami a každým človekom alebo kapelou ako takou nejaká rivalita, ktorá bola ale zdravá práve preto, že človeka to posúvalo ďalej a aj sme od seba obkúkavali určité grify alebo riffy a spôsoby, akým robiť tú hudbu, ako písať texty, aký štýl hrať a dospelo to aj k tomu, že sme sa štýlovo odlišovali, čo bolo vlastne dobre pre toto mesto a pre kapely, ktoré hrali v tomto meste. Takisto, ak sa budeme baviť o rock show ako takom a o kapelách, ktoré stáli na tých pódiách, ktoré neboli len z Vráblov alebo z okolia, ale boli aj možno zo zahraničia alebo z ďalekého okolia, tak tiež sme mali možnosť, a čo bolo dobré my všetci vidieť, čo sa na Slovensku alebo v okolí hráva. Aké štýly boli rôznorodé a ja mám pocit, že by som na rock show, keď prebiehalo, že by kapely boli rovnaké. Tam tá rôznorodosť bola veľmi zaujímavá pre každého z nás a mali sme teda prehľad o tom, čo sa tu hrá a čo môžeme hrať a ktorým smerom sa uberať. Čiže poďme teraz k tomu, keď už si sa tam dostal na to pódium rock show na starom ihrisku. Predpokladám, že od začiatku to bolo staré ihrisko. Bolo to cirka v akom roku? Presne si na to nespomínam, ale tak môj skromný odhad je v 96. 98. kedy som tam sa ocitol ja na pódiu, čo bolo veľmi zaujímavé. Pre chalana mladého ako som ja, bolo to moje prvé hranie, takže dnes som vôbec netušil, čo od toho môžem očakávať. Na pódiu samozrejme znie zvuk úplne inak ako v skúšobni, čo nám aj prinieslo veľa skúseností a veľa dobrých skúseností. Z toho plynulo napríklad aj to, že sme zistili, že na skúške sa musíme učiť hrať, tak povediac aj hluchý, aby sme na pódiu, na veľkom pódiu, kde človek nepočuje zreteľne všetky nástroje, aby sme vôbec odohrali tie skladby. Bola to fakt dobrá škola. Čo ťa najviac prekvapilo asi na tom? Lebo hovoríš, že teda je to prvý tvoj koncertný priestor, na ktorom si prvýkrát hral pred ľuďmi, alebo teda pred relatívne nejakými cudzými ľuďmi. Čo bolo pre teba také najviac prekvapujúce, alebo najviac taký wow faktor, že toto som nečakal? Tak ten pohľad z pódia bol veľmi zaujímavý, bol to veľký priestor a aj my ako chalani sme odrazu zistili, že stojíme od seba ďaleko, čo bolo vlastne nezvyk pre nás, práve pretože sme hrali v skúšobni o rozmeroch 5x5 metrov. Samozrejme aj ten zvuk ma trošku prekvapil a zaskočil natoľko, že sa dostavila akási nervozita a tréma. Napriek tomu, že na pódiu mladý človek vychádza hore schodami veľmi sebavedome. Však ako hovorím, tak realita bola trošku iná. Za ten krátky čas si človek musel uvedomiť zo pár vecí a vyhodnotiť to a správne zareagovať na to, čo sa tam vôbec na tom pódiu deje, aby sa dostal až do konca. Takže hovoriť o celej tej dobe kedysi, keď trebárs nebol možno že tak rozbehnutý internet, a nevedel si každý nájsť akordy a možno, že neboli tak dostupné, čo ja viem, ladičky a aparáty a gitary a takéto veci. Bolo to asi trošku viac o tom, že kto to naozaj chcel robiť a kto naozaj sa dostal na to pódium, aby teda niečo ľuďom odovzdal. Ako si ty vnímal všetkých tých ostatných, čo tam boli, tie kapely? Ako som ich vnímal? Nemôžem povedať, že by som ich vnímal ako konkurenciu. Skôr som premýšľal, teda to pojal tak, že ako príležitosť, kedy sa človek, ktorý sa chce a pohyboval sa v hudobnom priestore, má príležitosť oznámiť sa s mnohými inými ľuďmi, ktorých v živote nevidel. Mal som možnosť ich počúvať, o čom sa bavia oni, o akej hudbe sa bavia, a aké majú oni problémy, ako riešia svoje problémy s aparátmi, s hudobnými nástrojmi, nakoľko v 90. rokoch neboli tak dostupné hudobné nástroje, ako dnes, boli jednak drahé a jednak ani nebolo veľa. Čo vlastne nám prinieslo aj veľa dobrých rozhovorov o gitarách, o bicích nástrojoch. Každý sa niečo dozvedel, niečo nové a na základe toho mohol do budúcna premýšľať o tom, aký hudobný nástroj chce, aký by mu vyhovoval a podobne. Vieme teda povedať, že rock show bola vždycky
zároveň aj nejakým fórom pre tých muzikantov, čo tam prišli, aby si povymieniali nejaké, povedzme, znalosti, skúsenosti s technikou, s hraním a tak ďalej? Ale určite áno, presne ako hovoríš. Ja si pamätám, že môj prvý hudobný nástroj bola síce španielka, ale tak druhý môj hudobný nástroj bola zase len gitara, ale elektrická gitara. Nevedel som, pre akú značku sa mám rozhodnúť. Samozrejme, nikdy som kvalitný nástroj, teda nikdy predtým som kvalitný nástroj v rukách nedržal. Môj prvý hudobný nástroj, alebo elektrická gitara, bola značky Ibanez, to bola len myšlienka, ja som si ju samozrejme nekupoval, ja si pamätám, že s kamarátom som išiel do Bratislavy práve kúpiť si takúto gitaru, nakoľko on už na takej gitare hral a ja som predpokladal, že teda je to to, čo chcem. Bohužiaľ a chvála Bohu sa mi stalo, že som prišiel do obchodu s hudobnými nástrojmi, kde viseli gitary značky Fender. Ja som inú možnosť tedy nemal sa nejak tak prechádzať po celej Bratislave a hľadať práve gitaru značky Ibanez. Kúpil som si gitaru značky Fender a spomínam si, že som nebol s ňou dlho spokojný, asi tak pol roka mi trvalo, kým som si na ten nástroj zvykol. No dnes je to už tak, že aby som inú gitaru ako Fender, značky Fender do rúk nedal. A postupom času, lebo myslím, že ak som správne si pozeral tie line-upy z minulých rokov, tak ty s kapelou Sandy ste naposledy hrali na Rock Show v 99. roku. Možno, že mám správnu informáciu, možno, že nie. Ja si to nepamätám, tak som rád, že to hovoríš ty. Tak myslím si, že mám. A odvtedy ubehlo 25 rokov. Čo sa podľa teba na Rock Show zmenilo? A čo sa nezmenilo? Tak ak môžem spomenúť, určite sa zmenila zvuková technika a kvalita zvuku, ktorá sa dostala na vyššiu a dnes už aj na dosť vysokú úroveň. Tá kvalita dnes a vtedy sa samozrejme nedá porovnať. Takisto hudobné nástroje, kvalita hudobných nástrojov, je to neporovnateľné s tým, k čomu sme mali dostupnosť my a čo sme hrávali. Takisto aj skladby ako také, tá tvorba je už oveľa profesionálnejšia, tie skladby dnes vyzerajú inak a my sme to robili v podstate ako neskúsení ľudia urobiť skladbu vtedy, tak išlo to tak spontánne, robili sme to na kolene a vždy to nejak vyšlo. Mali sme čas sa porozprávať o skladbe, tak to asi nie a vždy to nejak dopadlo. A z hľadiska atmosféry na Rock Show? Atmosféra. No ja som bol prekvapený, že vôbec na prvý, druhý, tretí ročník došiel značný počet ľudí, ktorých tento malý festival zaujímal. Nakoniec človek videl, že tí ľudia medzi sebou začínajú komunikovať. Tie skupiny, ktoré sa tam vytvárali, sa z roka na rok poznali viac a viac a samozrejme i oni začali pozývať ľudí na tento festival, svojich kamarátov a pamätám si, že Rock Show nadobudla čo do počtu divákov, svojich priaznicov, veľmi zaujímavý rozmer od 600 do 900 ľudí. Začínali sme na nejakých 50-150 ľuďoch a to sa vlastne tento počet sa tam stratil, ale boli sme strašne všetci šťastní, že sme si mohli teda zahrať aj pred takým malým publikom. Ale vedeli sme do budúcna a čakali sme teda, že sa to zlepší a nakoniec na naše prekvapenie sa to aj zlepšilo. Čo by si ty povedal, že Vrábelskú Rock Show robí výnimočnou? Vieš, že neviem, človeče. Ona sama o sebe pre mňa určite výnimočná vždy bola. Už len práve preto, že som sa zúčastnil ako účinkujúci. Výnimočná možno je aj preto, že mesto Vráble s počtom obyvateľov 8 až 10 tisíc, možno som to teraz trošku prehnal, že vôbec realizovalo toto mesto takýto projekt a že tí ľudia sem prišli a chodilo ich stále viac a z roka na rok stále viac a viac. To bolo určite pre mňa vtedy zaujímavé a je to zaujímavé pre mňa aj dnes, pričom ubehlo teda x rokov, neviem koľko si hovoril, tých 25 alebo plus minus, aj viac, tak ešte stále Rock Show existuje v
a stalo sa z tejto rock show Rable niečo, čo ide stále dopredu a prebieha v čase kontinuálne. A stále sa to objavujú nové kapely a noví ľudia. Veselé príhody, ktoré si pamätám z rock show. Na jednu si určite pamätám dobre, alebo spomínam, a bola to vlastne príhoda nie konkrétne moja, ale speváka, ktorý pôsobil v našej kapele Sandy, a bol to Mário, ktorého sme teda aj Sandy prezývali. Prvýkrát, keď sme vystupovali hore schodami na to pódium, a boli sme už teda dosť nervózni, o to viac náš spevák, ktorý na pódiu išiel určite prvýkrát a prvýkrát mal spievať na verejnosti, tak sa pýtal speváka, ktorý schádzal zrovna zo schodov dole, a pýtal sa ho na zvuk a konkrétne na to, že teda ako počuť ten zvuk tam z tých odposluchov a z monitorov, či vôbec počul dobre a počul to, čo má, a ten spevák mu odpovedal spôsobom alebo slovami tými, že mu položil otázku. Znelo to takto: hral si už hluchý? A takisto v spojitosti so spevákom v našej kapele sa mi stala taká vec, kedy ma trošku strápnil, ale nikto o tom nevedel, vedeli sme o tom len my dvaja, bolo to práve na pódiu. Skladby, ktoré som robil aj ja, jedna z nich mala 12 minút, čo je veľmi podstatné pre túto príhodu. Tak ju na začiatku pred hraním, pred odznením tej skladby okomentoval náš spevák tak, že poslucháčom, divákom povedal tak: pripravte sa na to, že táto skladba bude mať 12 minút, takže keď pôjdete Fuximu na pivo a vrátite sa naspäť, tak my ju ešte stále budeme hrať. A potom sa vlastne stalo to, že som začal robiť kratšie skladby, aby sa mi nestalo to, čo sa mi stalo s tým. Dobre, super.